vypadnúť. Tak jasná vec. To mi zdá, že ju prenasleduje takto. Za mnou. Hej, však oni. Ďalší hračpäť. Ďalší. Že mňa si nevšímajte, ja sa tu len vozím. Á, ono, na cestu choď, budeš rýchlejšie ako po poli. Teraz vieš reálne pole. Poď na pumpu. Oživuj, oživuj, oživuj. Výborne. Dobre. A sme opäť v hre. To neviem, čo si mám akože... Tu vám dám lekárničky, vyhodím. Aha, neviem vlastne, však máte plné vlastne, piči. Máme, hej, len vieš, nemám. Zbraň. Môžem ti dať toto tu ku... Piči, ja neviem rozprávať. Toto tu, Kubo. Ja neviem rozprávať Ja už... dneska. Môžem ťa pokukovať, blať. To je to chronické hranie Fortniteu, proste už ti začne iba Hráč? na hlavu. Hej. V aute jede. Amit, strelaj do auta, keď si tam. Ostreľ ho, keď horí. Čo ti jebe? Ty svinia jedna.